Prišli sme sa pozrieť na poľnohospodársku výstavu do Nitry a sme zvedaví, čo nám vystavovatelia, aké poľnohospodárske stroje a traktory ukážu tento rok. Čo ponúkate návštevníkom tento rok? Tak tento rok sme priniesli návštevníkom výstaviska Agrokomplex široký sortiment strojov, hlavne traktory Valtra, ktoré sú jednak veľmi pekné a jednak veľmi kvalitné. A taktiež široký sortiment ďalších poľnohospodárskych a lesných strojov. A v podstate v akých cenách sa pohybuje takýto nejaký traktor? Tak tie traktory sa pohybujú rádovo v cenách od 40 000 do 200 000, v závislosti od výbavy výkonu toho traktora. A v priemere, aké teda traktory sa vám predávajú? V akej tej cenovej relácii? Cenová relácia tých traktorov, hovorím, závisí vo veľkej miere od výbavy toho traktora alebo od použitia, kde bude ten vlastne traktor agregovaný. A tá výkonová rada sa pohybuje najpredávanejšia od 120 koní do 250 koní. 250 koní, to už je celkom dosť, tak to je celkom taký dobre výkonný traktor, že? Áno. V podstate je veľmi, je to taká obľúbená trieda farmárov vlastne na Slovensku. Čo to ponúkate za síry? Ja tu hlavne ponúkam rodinnú farmu na stole. Máme rodinnú farmu, ktorá sa zaoberá zrejúcimi sírmi. Vyrábame niekoľko ročné síry. Hlavne začína to výrobou síra od jedného dňa až do niekoľkých mesiacov. Všetko sú to síry, ktoré sú nepasterizované, neprichutené, neotušené, nefarbené. A hlavne sú to vyrobené síry z lásku. Čo znamená, že vlastne tie síry zrejú niekoľko mesiacov, sa naberá vlastne aj tá chuť. A na to by ste ho pochopili, musíte mať trošku znalosť, čo sa týka chuti v ústach, znalosť, čo sa týka hlavy a trošku má radí sír. Takže tu by som povedal, že čo ponúkame. A hlavne sú to síry, ktoré sú z rodinnej farmy a tým pádom, že našu výrobu máme uzavretú od výroby krmovín až po výrobu síra a doslova až po predaj. Hej. Takže to je veľmi dôležité, že človek mu ochutná nielenže sír, ale kúpi si nejaký sír, ale ten sír má aj svoje meno. A aké síry sú najlepšie? Koľko zrejúce? Není slovo, že najlepšie. Každý sír má svoju chuť. Tak ako každá dáma, každý chlap je svojím spôsobom jedinečný, tak aj sír je tak. Každý sír, či je to mladý, alebo je to vyzretejší sír, má svoju špecifickú chuť. A je to tým, že zrel. Je určitý vek, keď je mladý, je príjemný, má príjemnú charakteristickú chuť. Keď jete do starších sírov, tak sú už vyslovne štípavé, korenisté, ako my ľudia sme. Čím sme starší, tým sme viac ubrblavení a tým je to horšie s nami. A čím sme mladší, tak tým relatívne je to s nami jednoduchšie. Okrem poľnohospodárskych strojov nám výstava ponúka zaujímavú súťaž o najkrajšiu a najlepšiu tortu. Prečo si sa rozhodli organizovať túto súťaž práve tu na a v deň tejto poľnohospodárskej výstavy? No, hľadali sme priestory, ale potom nás napadlo, že vlastne keď chceme, aby čo najviacej ľudí videlo, že vlastne máme tých pokračovateľov v tom našom remesle a hlavne, aby videli naživo, ako sa robia torty, aby videli, koľko je za takou tortou práce a koľko je času za takou tortou, tak vlastne sme to chceli spraviť preto pri najväčšom počte ľudí a preto sme to chceli spraviť aj vlastne tu na tej medzinárodnej potravinárskej výstave, keďže si myslíme, že to sem úplne patrí, ako keby to bolo z toho, takže si myslím, že sme dobre spravili. A tak ako ste povedali, že vlastne bola to súťaž juniorov, tak aké boli kritériá vlastne prihlásenie sa do tejto súťaže? Je to vlastne cukrárska súťaž, ktorá je určená pre mladých cukrárov od 15 do 23 rokov, ale dokonca môžu byť aj vyštudovaní už ako v odbore cukrár, alebo dokonca môžu pracovať pod nejakou firmou, pod hotelom a vlastne môžu ísť ako za svojho zamestnávateľa, ale musia mať tých 23 rokov.